Dobre, raz, dva, tri. Akcia, ideme. Ahojte, vítajte v ďalšom dieli Supertrikov. Nemôžeš šprtať v oku, keď sa zdravíš. Čaute, to sú Supertriky. Ahojte, ako ste si všimli, máme oveľa vyššiu kvalitu zvuku, keďže sme si kúpili nový mikrofón. O čom sú dnešné Supertriky? O šarkanoch. Ako vidíte, za nami je krásna pláň, Dunaj. Aké sú to šarkany, Maťko? Komorové a akrobatické. Šarkany fungujú tak, že do ktorej strany potiahnete šnúru, do tej strany idú. Názvy trikov sme si mysleli sami podľa toho, ako tie triky vyzerajú. Dole hlavu, kolotoč a kosa. A ešte aj osmička. A osmička. A tá osmička. Ležatá osmička? Hej. To je nekonečný trik. Dole hlavy je taký trik, vyletíme do veľkej výšky, baláme strm hlavu dole a to je všetko. No a tesne pred zemou to samozrejme musíš strhnúť do strany, aby si nenabúral hlavou šarkana do zeme. Takže otočím ho dole, teraz otočím rovno a tesne nad zemou potiahnem. Musím ho vyrovnať. Takže ešte raz dole hlav, jemne ho natočím, otočí sa, ide dole a prás! Bum, a už je na zemi. Osmička je, že ideš do ležatej osmičky. No nejdeš, robíš oblúčiky do jednej strany, do druhej strany. Ležatú osmičku robíš. No nie je to až taká ležatá osmička. No dobre. Trik kolotoč je ťaháme do jednej strany, dokým šarkan nespraví niekoľko kruhov. Áno, potom sa to vyrovná a vlastne potrebujeme sa vrátiť späť, lebo tie šnúry sa prekrížia. Šarkan sa aj tak dá ovládať. Pokiaľ nestihnete otočiť a vám spadne, tak normálne dole ho otočte. Posledný trik je kosa. Pri triku kosa ideme vodorovne, ako keby sme kosili trávu, nízko nad zemou a potom sa otočíme a ideme späť. Povedz, že nie, že ideme, ale letíme. Ja neletím. Toto sú naše triky, určite si ich vyskúšajte a natočte niečo vy na mobil alebo na kameru, na foťák, na hosičo a potom sa bude hlasovať, že kto urobí najlepšie video, dostane taký špeciálny náramok, ktorý strieľa a robí rôzne veci. Ty máš taký náramok? Nemám, ale som práve teraz myslel. Aha, no dobre. Súťaž o neexistujúci náramok. Vymyslíme určite niečo dobre. Takže natáčate svoje super triky. Veľmi sa na ne tešíme. Čaute a sledujte super triky. Bye bye. A start!